Doktorka Zuzana Kožuchová je vyhľadávanou a uznávanou odborníčkou v oblasti dermatológie, ktorej sa venuje od roku 1997. V súčasnosti pôsobí ako primárka dermatológie na klinike Envy. Vlastne ja som bola prvá taká čierna vrana, ktorá sa rozhodla pre medicínu. Darmo mi moji rodičia akože hovorili, že určite nechoď tam, lebo tam ti nevieme pomôcť, lebo to bolo vlastne ešte začiaľ socializmu, dá sa povedať. Ja som si postavila hlavu, ja jednoducho celý život vlastne odkedy si pamätám, pitvala som zvieratka, samozrejme mŕtve zvieratka, nosila som domov mŕtve žaby, mŕtve myšičky a všetko som proste chcela vidieť, ako to vo vnútri vyzerá. Keď už som bola taká viacej rozčítaná, milovala som literatúru práve vlastne s tou medicínskou tematikou, takže to bola moja taká jednoznačná voľba. Po ukončení vysokej školy jej vtedajší riaditeľ nemocnice v Šaci, Juraj Vančík, ponúkol miesto na oddelení korektívnej dermatológie. Dermatológia ma veľmi chytila za srdce. Mala som úžasného učiteľa, pána primára Kuboňa, ktorý ma naučil tú dermatológiu milovať, naučil ma vlastne sa pozerať na to trošku z iného uhla. Nielen z toho medicínskeho, ale hlavne z toho ľudského. Zuzka v detstve rada kreslila a túto záľubu využila neskôr aj v praxi lekárky. Kdysi Ornella Muti bola taká krásna žena, pamätáme si, hej, tak ju som si vykreslovala, vystrihovala som si jej fotky, kreslila som si ju vlastne a práve tam myslím si, že sú nejaké také základy toho estetického cítenia, čo sa týka vlastne ženy. Pretože snažila som sa práve vlastne prísť na to, kde je to krásno u tej Ornely, prečo práve ona je práve tá krásna žena. V súčasnosti sa však ideál krásy trochu zmenil. Krásna žena je vždycky vlastne tá, ktorá niečo vyžaruje a hlavne musí tam byť určité také postavenie tej symetrie, respektíve aj asymetrie tej tváre. Jednoducho tá tvár musí zaujať. Hej, nie je to takéto tuctové, lebo najnovšie trendy vieme, aké sú. Hej, proste mladé baby sa dajú si napíchať pery a nakoniec prídete na to, že sa strašne na seba podobajú. Hej. Všetky majú úplne rovnaké črty a to už začína byť nudné. Čiže tie ženy už nie sú krásne, oni sú už len nápadné. Hej. Nechcem povedať vulgárne, ale poviem to, je to tak, hej, je to môj osobný názor, ale to je zasa už niečo, čo sa mi nepáči. Nie som si istá, či sa páčia možno takéto typy, lebo čo poznám vlastne mužov v mojom okolí, tak rovno akože poviem, že oni sa z toho smejú. Hej, ja si myslím, že tam ide o určitý typ mužov, ktorým sa páčia vlastne takéto napíchané dámy. Už nebudem presne špecifikovať, aký typ mužov, ale takým tým bežným mužom a napríklad ani mladým chlapcom sa to nepáči. Mám 21-ročného syna, ktorý rovno povie, že neznáša baby, ktoré sa prehnane malujú, alebo ktoré sú napíchané, alebo ktoré sú naozaj veľmi zafarbené, hej, doslova. Môj syn stále tvrdí, že vlastne najideálnejšie s takouto frajerkou ísť na plaváreň, hej, hodiť ju do vody a tam sa ukáže jej práva tvár. Takže hovorím, nie som si istá, či toto je práve vlastne to, čo sa mužom páči. Hej, muži sú rôzni, niektorým sa páčia veľké prsia, niektorým veľké zadky, niektorým laty, ale viem, že existuje určitý špecifický typ mužov, ktorým sa páčia takéto ženy, ale ja si myslím, že tam ide skôr práve o ten trend. O ten trend Kardashianiek, hej, jednoducho oni začali práve vlastne ten contouring, začali vlastne pery, veľké zadky a je to momentálne trendy, tak ako kedysi bola modná trvalá a všetci museli mať trvalú. Vždycky, keď príde ku mne žena snažiť sa zistiť, čo je na nej to také pekné, čo mi tak padne do očí, toto zvýrazniť a to ostatné, čo nemusí byť, tak toto snad trošku potlačiť. Pre mňa je veľmi dôležité vlastne tú klientku si naozaj zhodnotiť a nebrať to ako rutinu, brať to ako stále ako niečo nové. A hovorím, rutina v tomto, keď prejde naše zamestnanie už vlastne do takejto rutiny, už to nie je dobre. Už sa to naozaj robí ako na bežiacom páse a to už potom ten výsledok nemusí byť taký, aký chceme. Využíva výdobytky estetickej medicíny osobne aj doktorka Kožuchová? Reprezentujem svoje zamestnanie, hej, to znamená, že keby ku mne prišla klientka a vítala by ju tu stará, zvráskavená, s prepadnutou tvárom, s kruhmi pod očami, tak asi by ušla veľmi rýchlo. To znamená, že snažím sa aj ja svojím spôsobom nejakým pádom využívať svoje ruky, lebo nikomu sa nezverím do rúk, len sama sebe. Ale robím to v takom tom miernom móde. Hej? Čiže
nechcem to prehnať, chcem si zachovať trošku takúto mladosť, ale aby to bolo také dôstojné. No, aby som nedopadla jak tá celebrita, hej, takže asi takto. Ale také, keď sa chceš spýtať na ten taký ten zákrok, ktorý je pre mňa absolútne top, tak to ja hovorím všetkým mojim klientkám, to je Mezolift alebo Vital Injektor, to je aplikácia kyseliny hyaluronovej do povrchovej časti kože, čím sa zachováva taká tá vlaha, hydratácia kože a tým pádom koža je napätá, rozjasnená, spevnená a hlavne sa nevytvárajú drobné vrásky. Takže toto absolvujem raz za pol roka. Sa hovorí, že v mladom tele mladý duch, tak ja si myslím, že je to aj opačne, tam, kde je mladý duch, tam bude aj mladé telo. No to vidíme veľmi pekne práve aj na ľuďoch, ktorí pracujú s mladými ľuďmi. Ten, kto pracuje s mladými ľuďmi alebo má malé deti, tak ostáva nejako dlhšie mladý aj vzhľadovo. Ja si myslím, to je práve vlastne to naše podvedomie alebo nevedomie, ako hovoril Freud, hej, že sa jednoducho nastavíme nejakým spôsobom na tú svoju vekovú hranicu. Takže aby som ostala dlho mladá, tak snažím sa trošku aj niečo pre seba robiť, ale skôr to vyplýva práve vlastne z toho náročnosti toho zamestnania. Tým, že ja síce pracujem rukami, ale tam je veľmi dôležité vlastne to, že pracujem hlavne s hlavou a so psychikou. Ja sa klientkám musím venovať, hej, musím sa s nimi rozprávať, viem strašne veľa o ich rodinách, hej, veľakrát riešime ich osobné problémy, čiže som svojím spôsobom aj psychológ a na to, aby som to dostala nejakým spôsobom z hlavy, tak potrebujem vybičovať trošku telo, takže trošku tancujem, sem tam, keď stíham, tak posilovňa a snažím sa tak nejako po večeroch, keď je čas. Zuzana je rodinne založená mama 2 detí, Samuela a Betty. Syn sa vrhol práve tým rodinným smerom, čiže študuje ekonómiu v Prahe, ale dcéra stále inklinovala k medicíne, sem tam preblesklo nejaké to právo, keď bola na Havaji, tak morská biológia, hej, tak ako áno, ale rozhodla sa pre medicínu zatiaľ, aj keď stále má pochybnosti a to sa mi páči, že je vlastne natoľko rozumná, že stále rozmýšľa, mami, a bude zo mňa dobrý lekár, čo si myslíš, mám na to? Nie si úplne istá, ale ja si myslím, že práve že tým, že vlastne pochybuje, tak na to má. Doktorka Kožuchová je odborníčkou aj na niťový lifting, metódu, ktorá dokáže navrátiť ideálne kontúry tváre. Je to špeciálny druh nití, ktoré sa používajú na lifting tváre. Tieto nite ja sledujem asi už 2 roky. 2 roky sú v rámci estetickej medicíny vlastne na svete, len ku nám na Slovensko ešte nedorazili až tohto roku a vlastne robím to strašne rada, pretože tým, že vlastne som tie nitky sledovala, poznám všetky prístupy, viem, ako sa to vlastne má robiť, ale skúšala som to s inými druhmi nití, aké boli u nás k dispozícii, ale ten efekt nebol taký, aký by som si predstavovala. A teraz tým, že tie nitie už mám k dispozícii, tak sa mi z nimi robí úžasne. Naozaj sú to siluet z nitie, ktoré sú robené zo špeciálneho strebateľného materiálu, ale navyše majú ešte také špeciálne konusy. Vyzerá to ako lievik, ktorý sa doslova zapichne do podkožia a urobí ten krásny liftingový efekt. A efekt pretrváva aj niekoľko rokov. A je to zákrok, ktorý je minimálne bolestivý, robí sa v lokálnej anestéze. To znamená, že je určený presne pre ženy, ktoré už vidia nejako spadnuté tie kontúry, že už vlastne tá tvár padá, ale ešte buď nechcú a si urobiť facelifting klasický chirurgický, alebo ešte nie sú indikované, že tá tvár je veľmi pevná na to, aby sa dal urobiť chirurgický facelifting. Primárka dermatológie na klinike Envy má za sebou veľa úspechov. Je držiteľkou množstva zahraničných certifikátov a ocenení. Kam sa dostať ďalej, akože čo sa týka funkcie a takýchto vecí, to nepotrebujeme. Ja si myslím, že som rada na tom poste, ako som, ale chcem určite sledovať novinky, chcem byť v tom stále vynikajúca a chcem poskytovať našim klientom absolútne to maximum. Jednoducho chcem mať dobrý pocit z toho, že ja niekomu pomôžem.